Milí priaznivci jogy a ajurvedy, srdečne vás vítam a pozdravujem vás. Zároveň by som vás chcela pozvať a dať vám do pozornosti jeden seminár, ktorý organizujeme v dňoch 20 až 22 október v Kaštieli vo Voderadoch a je to na tému Jesenná očista tela a mysle v teórii a v praxi. A čo vás tam čaká? Jogové a ajurvedské techniky, ktoré nám pomáhajú prečistiť naše telo aj myseľ. Budú to nielen teoretické, ale aj praktické skúsenosti. Ak sa cítite unavení, máte poruchy spánku, alebo vás chytá depresia, či vám chýba iskra, to všetko môžu byť príznaky toxínov, ktoré sú nahromadené v našom tele. A na to existujú veľmi prirodzené spôsoby a techniky, ako sa ich zbaviť. Cvičenie jogy, meditácie, dýchové techniky a k tomu teoretické znalosti z ajurvedy o našich vnútorných energiách, zdravá vegetariánska strava a veľmi príjemné prostredie novozrekonštruovaného Kaštieľa, to všetko bude pôsobiť na vaše telo, myseľ aj dušu. Príďte, uvidíte, zažijete, nenechajte si ujsť túto jedinečnú príležitosť. Tešíme sa na vás.